Takže čaute, tu je Erik a Maťo, ako vždycky, pri ďalšej časti, teda ďalšieho videa. Prvá časť je táto, takže toto je vlog, áno. A tu máme Mateja Lešnovského a Erika Hrašnú. Takže počúvajte, keďže sme páni, takže teraz budeme sa baviť v tomto vlogu o našej Slovenskej republike. Takže niečo si o nej povieme. Fico je debil. Ale ne, takže môžeme pokračovať pri natáčaní, takže teraz si povieme. Sú akcie v Bilách a zľavy platia do 30. októbra 2013. V Trnavskej nemocnici otvorili nové jednotky intenzívnej starostlivosti. Fakultná nemocnica Trnava v týchto dňoch odovzdala od užívania dve centrálne jednotky intenzívnej starostlivosti pre chirurgické odbory. Ich otvorenie podľa slov riaditeľa FN Martina Tabačeka zefektívni chod nemocnice a najmä lepší poskytovanie zdravotnej starostlivosti nielen pre pacientov z Trnavy, ale aj zo širokého okolia. Otvorenie týchto jednotiek súvisí s potrebou neustáleho zvyšovania kvality ponúkaných služieb aj s nárastom počtu pacientov. Takže to bolo zrejme všetko z čítania, takže niečo o Trnavskej nemocnici. Áno, takže počuli ste, náš kamarát sa to snažil prečítať, takže spoluvlogista, spolunatáčateľ, samozrejme, že tá stránka nie je moja, ale aj jeho, takže aj všetko. Takže práve... No, takže počuli ste niečo o Trnavskej fakultnej nemocnici z novín, takže počuli ste aj o akciách, prečítame si ešte niečo, takže pozorne počúvajte. Pinkasovať a chodí predovšetkým v kruhu na najbližších priateľov a počas teplých mesiacov. My sme tieto základné pravidlá porušili a zorganizovali sme spolu s Matúšom Hlinčíkom z SNO Brnco Pinkli počas nie práve najlepšej jesennej nedele a pre široký okruh ľudí. Po dlhšom výbere lokality sme sa nakoniec rozhodli pre Rúžový park a hoci samotný názov parku je pre mnohých lákavejší ako park samotný, rozhodnutie sme neoľutovali. Takže počuli ste ďalšie čítanie, trošku sekavejšie, keďže tu písali samé nezmyselnosti. Takže to ste videli noviny. Máš ten mikrofón. Tak to je zatiaľ všetko z týchto novín. Takže čo keby sme si povedali niečo o Slovenskej republike? Krachu. Ale ne tak, že zoberieme si globus a nachádza sa tu. Presne vám ukážem kde, no tak nie, to je jedno. Takže videli ste, kde sa nachádza Slovenská republika, niečo o nej a podobné pitomosti. Takže... A že krachu. To nebola celkom ani až taká pravda. To je pravda. Zistili sme na Wikipédiách. Takže počúvajte. Rubíková kocka. Ale ne. Takže, čo s ňou máme spoločné? Čo s ňou máme spoločné? Ja teraz túto môj kolega, no ja som teraz
skôr kolega. Ja budem skladať Rubikovú kocku a keď poskladám jednu stranu, on tu zatiaľ bude niečo bláboliť a potom proste... Ja poskladám jednu stranu! Neposkladaš nič. No, Padla. Čo? Môžeme pokračovať, takže... Presne tak. V tomto vlogu sme sa dozvedeli niečo o Slovenskej republike, to ste už počuli, takže teraz pustím k slovu milého pána kolegu. O čom mám hovoriť? Jak sa vám páči tento vlog? Je super! Je naozaj dobrý. Super truper. Takže, keďže je tento vlog super truper a je fajn a super a pekný A truper. áno, takže to je z tohoto dnešného vlogu asi tak všetko. Bol pomerne krátky, lebo sme si hovorili o sprostej Slovenskej republike, ale ne. Bývame v nej, takže by sme na ňu mali byť hrdí. Ale sakra. Takže ja sa s vami lúčim aj s mojim kolegom, takže dovidenia. Dovidenia.